Milá diváčka, samozrejme anonymná. Keby si ty počúvala muziku, tak vieš, že Chruňo zložil krásnu piesenku o ekológii. Tak Chruňo, to čo robíš? Čítam. A čo čítaš? Tá nota bene tá pre bezdomovcov. Tak čítaj na hlas. Si istá, Marika? Chruňo, neštimá. Dnes je... Čo? Čo? Ekonomicky. Ja ekologicky. Tá, Marika, vieš, že keď je ten deň ekológie, tak by sme mohli ísť aj do lesa sa prejsť, ne? Tak Chruňo, sadaj do auta, ideme nakupovať do Miškolca. Tá, Marika, ja ti musím niečo povedať. Tá, vieš, že my sme teraz kúpili to nové more, tak my sme tam aj auto vyhodili. Tak Chruňo, som ti hovorila, že nenechávaj tú chladničku dlho otvorenú. Ti tuhne mozog? Tuhne ti mozog? A to si nepočul. Tá, Marika, tá, ty chceš byť na tej titulke. Tá, ty nevieš, že toto je eko. To Chruňo, ale veď to som ti vlastne ja povedala. Irena! Každý deň zo mňa iná žena. No dobre, už idem. Zabrihaj. Zákonne som čistila! Pani Marika, ale nevyhodnúte ma, prosím, ma nevyhadzujte. Irena, poď mi uvariť kávu. Je čas krízy a ja neviem, kde si ja nájdem prácu. Tá nikde nie je taký bordel ako u vás. To ma nevyhadzujte, prosím. Tá, Irena, tá, ty si koň. No, anglický teplokrvník, yes. Ja idem, a ma nevyhadzujte. Tak ťahaj do kuchyne, túto Marike uvariť kávu. Tá, A tá nedávaj viac vody ako treba, Nebudete. lebo prídu kamery a ak ja nebudem na titulke, tak ty máš padáka. tá, Marika, vieš o tom, že tá, ja som akože toto? Medzi tým zložil takú krásnu knižku, tá o ekológii, táto bude jak hit. No, hraj, Chruňo. Tá, Irena, kde mám gitaru? To ja neviem, to nájdete si. Tá troška rozladená. Tá, ja ekológiu, ja mám rád, tá s ňou veľký kamarát. Tá úsporné žiarovky my všade máme, tá ja sa šučujem na miesto, aby som šiel do bane. Yes, tá kúpil som novú umývačku za 5000 eur. Norikin hovačku! Tá, my sme ľudia konzervatívni, tá tí, čo nás neuznávajú, sú primitívni. Tá, my chodíme vysypať smeti do lesa, tá to není žiadna noblesa. Tá, my sme si kúpili nové more, tá, tam vyhadzujeme lode, čo máme na dvore. Tá, ja otváram chladničku len raz do dňa, tá, to je jaká ekológia. Tá, to troška nerimovalo, tá, ale to ešte zrobíme, nie? Tá, my vás zachránime pred koncom sveta, tá, to je moja veta. Tá, páči sa. Daj to sem, Irena. Tá, trošku vody som dala. To čo je? A však ekologická káva. Dvakrát použitá. Irena, ty si koň. Tak sadaj na cajbel a choď kúpiť do obchodu kávu minimálne za 100 eur. Tá, dobre, tá dajte peniazky. Tá, potom ešte. Tá, ale, tá viete čo, ale tá ja veľaká som hladná. Tá, nemohli by ste dať ešte nejakých 100 eur tani na nejaký rožky. Tá, vieš čo? Tá, ja ti dám aj 200 eur. Tá, ale kúp ten rožok, ten ekologický, tá 3 razy použitý. Tá, ďakujem, ale tá ja ešte rozmýšľam, že tá ja veľaká som smedná, nemohli by ste dať ešte nejaký na veľakú limonádu, pani Nori. Koň, tu máš 100 eur, ja chod si kúpiť konskú mať. Tá, vieš čo, tu máš 1000 eur a chod si kúpiť aj nový cajdiota, lebo ty, keď hentým zabrzdíš, sa to rozletí jak atomová bomba. Ja sa vrátim! Pekoj. Tak čo budeme teraz robiť, Chruňo? Tak ja by som aj vedel to, ale nemôžeme takto na verejnosť. Chruňo, ty si vymlet? A my sa tu bavíme o ekológii, ak si nevšimol. Tá, prepáč, Morika, prepáč. Drž hubu, Chruňo, niekto klope, choď otvoriť. Kusaj! Kusaj, tá, choď otvoriť, tá,
tak je to exekútor povedať, že nie sme doma. Ale je to možné, že on nevie ani prísť, keď mu dávame tie ekologické kosti zo susedovej mačky. A Irene? Tá ja som už prišla, páči sa, všetko som kúpila, peňažky som minula, ale kávu som zabudla kúpiť. Tak ty choď, Irena, choď vyťahnuť zo koša tú kávu, čo som včera vyhodila. Páči sa. Veď tam. Tá my sme monsterovci, tá my sa s vami lúčime, tá dúfame, že budete ekologici. Tá nie na veky. Tá my sme poreklame späť. Reklamy. Konská káva. Je pre kone a zabíj. Však počúvajú muziku. Ja počúvaj muziku. Dovidenia! Tá ona je taká, že je za čo chytiť. Tak kde chodíte nakupovať? Na koľka? To sú naši ľudia. Chodím nakupovať do Číňana. Ja je veľmi vyhodné všetko, to je... To nevadí, mali by predať. Energia je zdroje a šetrenie, to čo je? Tak neviem. Tak ideme ďalej. Energia. Je to sila. To čo je sila? To ja mám tiež silu, pozor. Nevieš, si vypleta, len čítaj a... To ja neviem čítať. Tá je to sila, ktorú môžeme vidieť, tá ani sa nemôžeme vidieť. Tá ani sa nedotknutá, ale všetci ju potrebujeme a denne používame. Orika ideš. Má schopnosť konať prácu, vyprodukovať teplo alebo pohyb. Používa sa na svietenie, vykurovanie alebo ochladzovanie našich domov na prevádzku aut a strojov. Tá naše auto je v mori, lebo tam vyhľadujeme. Táto je ekologická. Táto je To je eko, nový žigulár. Toto je čo za kvalitu? Toto je čo za kvalitu? Ja neviem, čo mňa tak... Však toto sa ani neprehne. Koho my za toto platíme? Za 1000 eur na hodinu. No ja teda ale nikoho neplatím. Tá ide na To nevadí. tá zdroje energie. Tá neobnoviteľné zdroje energie. Tak sú to neviem, čo je? To je takzvané. Tak mňa to si vymať, ja to viem už od narodení. Fosilné paliva, to je ropa, uhlie a zemný plyn. Tá vznikajú pod povrchom Zeme, tá milióny rokov. Táto ešte ani my sme... Toto ja si pamätám pred miliónmi rokov. Táto bolo super. A Irena, ty si Ložiska sú tá ropa, tá viete, čo je to ropa? Tá to sa raz vylialo na mori a tá bola z toho taká ropná, štrná, som vám dala do kabiny. Dávaš do kabiny? No aj iné veci, ale to To je Rena, ty dostaneš podať, tak ti doplnieš. Tá ropa je velice horlavá. Tak to nikdy neskúšajte zapaľovať, lebo... Iba ak škole. Iba ak škole. Tá vyrába sa z nej nafta, ale naše auto jazdí na olej. Lebo my sme monsterovci. Tá nie? A tá na olivové. 2,8. Tá ide to. Tá všetko. Tá oka Je to veľmi dôležitá surovina. Táto ale už viete, lebo vy ste vzdelané deti. Tá nie taký vzdelaný, jak my dvaja. No, tá jak Irena. A ja som vyštudovala základnú školu 1-4 ročníky.